1. jún patrí neodmysliteľne deťom. V Žarnovici však tieto oslavy prebiehali na rôznych úrovniach až 4 dni. Vo štvrtok to celé vypuklo detskou športovou olympiádou. Dneska sme organizovali detskú športovú olympiádu. Organizovalo ju oddelenie kultúry, mládeže a športu, Centrum voľného času a materská škola v Žarnovici. Vlastne zúčastnilo sa na olympiáde 42 detí predškolákov. Súťažili v rôznych disciplínach, ako beh na 20 metrov, štafetový beh, hod na cieľ, kop do brány. Deckám sa páčilo, tak hádam, boli všetci spokojní. Všetko sa mi páčilo. Sme tu robili všeličo. Sme hádzali lopty do krúžku, potom sme kopať, behať a také. Ťažké bolo na tom, ako sme bežali prvý beh. Ale chcel by som strašne povedať, že postupujeme do finále. V piatok na pôde školy decká celé do obedie, okrem toho, že sa neučilo, mohli behať beztrestne po všetkých triedach a absolvovať nespočet disciplín. Mohli sa zapojiť do zručnostných, vedomostných a tvorivostných činností, vyskúšať si hrnčiarsky kruh, prútikárstvo, prácu s drevom či pletenie. Pre mladších bol tradične inštalovaný v telocvični skákací hrad a pre tých starších padla vhod diskotéka. V poobedňajších hodinách opätovne už po tretí rok Speedway klub zorganizoval plochú dráhu pre tých najmenších. Opätovne sa prihlásilo množstvo drobcov vo veku od 2 do 12 rokov, celkom ich bolo 46 a z toho 12 dievčat. Ako prvá tento rok skončila Silvia Výglaská. S chlapcov v kategórii do 6 rokov zvíťazil Samko Čalády, v kategórii do 9 rokov Tomáš Daniel a do 12 rokov Miloš Hajdóny. Štát maršála im aj tento rok robil Maťo Vaculík. Úplne som im vrhovina, keď som ja bol mladý chalan, tak som začínal podobne. Presne na tejto rovinke tu na štarte sme jazdili s kamarátmi, takže určite myslím, že veľa potenciálnych mladých jazdcov, takže úplne super. Sobota sa začala tenisom. Hralo sa systémom každý s každým na dva víťazné sety do 6. Zo 4 dievčat bez jediného prehratého setu zvíťazila Paula Hajdóniová. Z 5 chlapcov zase bez jedinej prehry zvíťazil Radko Baranec. Na druhej strane ihriska v tom istom čase na kolkárskej dvojdráhe súťažili chlapci a dievčatá v koloch. Zo 7 chlapcov vo veku od 12 do 15 rokov bol najlepší a zvíťazil Radko Baranec. V kategórii od 8 do 11 rokov, kde bolo 6 súťažiacich, najviac kolov zvalil David Reguli. V kategórii dievčat, ktorých bolo 7, bola najlepšia Lucka Marušková. Tým, ktorým nevyhovoval ani jeden akčný šport, bola pripravená na nedeľné popoludnie súťaž v love rýb. Takže dneska sa konal ďalší ročník detských pretekov na Vozníckom rybníku, ktoré boli organizované ku Medzinárodnému dňu detí. Vlastne preteky organizoval miestny rybársky zväz, oddelenie kultúry, mládeže a športu a Centrum voľného času a takisto za spolupráci starostu obce Voznica. Pretekov sa zúčastnilo 32 detí, z toho 18 bolo v kategórii 6 až 9 rokov a 14 bolo v kategórii 10 až 15 rokov. Celkom bolo ulovených 177 rýb a z toho 11 kaprov. V kategórii od 6 do 9 rokov sa najlepšie darilo Tomášovi Baniarimu. V kategórii od 10 do 15 rokov najviac rýb ulovil Marek Kaška. Chytil som jednoho kapla 53, druhého kapla a posledného kapla som mal 39. Tak 5 kaprov si chytil, povedz. Dohromady. 5 kaprov. Chytil som 47 cm kapora a 39 cm kapora. Ja som chytával ryby už nejaké 3 roky dozadu, ale prestávam s tým, lebo už nemám na to ani čas a idem už ďaleko do školy. Len za posledné dni bolo v Žarnovici a okolí udelených vyše stovky medailí, pohárov a sladkostí. Potešujúce je, že aspoň u detí každoročne v týchto tradičných detských disciplínach počet záujemcov vždy o niečo málo stúpne.